Bude to dobrý. Či, či, či. Tak čo ľudia, bavíte sa? Hej, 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 hej. A poďme všetci, hej, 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 hej. A to dlho sa tomu venuješ a ako si sa k tomu vôbec dostal? Aké boli tie začiatky? Venujem sa tomu od 13, mám 26, čiže nejakých 13 rokov. Začiatky vlastne, no prvý freestyle som vlastne dal tak, že sme začali počuť chalani, vieš, ako na ulici freestyle a tak, a išiel som do baru už 13 ako frajer. Na ďalko? No, ešte som nemal ani čo robiť v meste, už som bol v meste a tam bol ten battle. Ja som mal 13 rokov, prišiel chlap, ktorý repoval už dlho. Mali sme zrepovať, že traja kamaráti, lebo traja sme freestylovali a samozrejme mňa hodili hneď do ohňa, že idem sám, lebo oni sa báli ísť, alebo neviem, mali ťažkú situáciu tiež. A vyhral som tedy ten freestyle, vlastne tak to začalo tých 13. Hej. A kam by si sa chcel dostať? Chceš niekam preraziť? Chceš vyhrať talent? Tak neviem, že to každý by chcel, hej, vyhrať, jasne, ale vieš čo, však robím to, lebo z hudbou žijem. Proste to není také, že kam chceš dostať to, ako keby si s tým proste žil, hej. Preto som prišiel sem, že to bereme ako talent, tú hudbu, a hlavne aj to, že dokážem tie skladby freestylom nahrať. Hej. Niekto to píše a ja to rovno dám zo seba. Proste je to pre mňa taký iný drive to má. Potrebuješ tam vždy nejaké instrumentálne veci do toho? Ako dá sa aj kapela bez hudby, ale dá sa to aj s hudbou, hej. Čiže dá sa experimentovať kadejak, ale ako príde, hej. Ťa najviac môžu ľudia vidieť? Je to iba pred kamošmi alebo nejaké tieto výstupka? Vlastne však robíme vystúpenia, hej, kadejaké, napríklad chodím aj s Igorom Kmeťom mladším. Vlastne bol som pod jeho vydateľstvom Gitano Records. A v podstate on ma bráva na akcie, chodíme, hej, hoď kedy ma zaujú festivály kadejaké letné, hej. Hip-hop žije napríklad, tam som Legit Bass Bystrici, tiež perfektný festival. A na týchto všetkých festivaloch vlastne ma vždy ľudia nájdu freestylovať alebo vystupovať. Hej. Čo keď ťa budú porovnať s Bokim? Ako to budeš potom riešiť? Alebo je to dobré, je to zlé? Ja neviem, nemyslím si, že by ma s ním porovnávali v podstate, keďže on není freestyler, hej, robí skladby, alebo teda neviem o tom, že by bol freestyler, spravil skladby, hej, mal pripravené, zarepoval to. Ja v tých textoch, hej, v tých skladbách, ak by ťa... Ja v podstate len čas skladby a freestyle, hej, čiže je to zase niečo také iné a tá skladba je vlastne doprovode z Gypsy Chave, hej, oni tu nie sú, čiže refrén v podstate bude spievaný nimi a bude to také, troška také, kadejaké, bude to iné. Bude to iné ako rap u nás, akože robený. Bude to mať aj taký drive, že sa tam po romsky spieva ten refrén, čiže bude to mať takú energiu aj troška inú. Ty po romsky vieš perfektne? Ani nie. Viem, vieš čo, viem iba také slova, čo sme sa naučili na ulici s chalanmi, hej. Neviem, úplne plynul, akože to sa priznám. To. Mi spievaš, hej, s tými gypsyčami? Áno, hej. Ja vlastne rapujem, oni spievajú refrén. Chodíte aj po Slovensku tam? Vieš čo, stretneme sa sem tam na akcii, kde dáme tú skladbu spoločne, ale oni chodia svoje koncerty, hej. Takže tak, no. Máte frajerku? No, vidíš to. Nemám frajerku, som slobodný otec. No. Ale máme dobrý sťah s bývalou priateľkou. V pohode. Snažíme sa, jasne. Inšpirácia? Jasne. Mám krásneho chlapca, ktorého milujem, to je proste parádne. 3 roky ide mať. No jasne, to je najviac deti. Hlavne, aby zdraví boli všetky deti. Všetci, aby sme zdraví boli, to je dôležité. Všade nechce šťastne a zdraví.